A boj! Môj vyhral, ktorému môj. No ale keby bolo ešte na polárne piato, by si fandil, tak ten tomu boli taký dokulia, že by mal už Dobre. Poď. On má tu paličku, by to som vždy na koni. Náš duel pokračuje. Boj! Šimon fandí. Váš je dobrý. No pozri sa na svoj. Tak! Mňa už vyjúna. Ja chod domov spať. Ja sa na mojom činie. Roman, poďme! Poď, Braňo! Stále iba o tom. Nedaj sa! Stop! Roman, víťaz 1-1. Je to iné?